Můžem zaplatit? Počkej, dnes vás pozývám já. Naozaj? Z toho nebude 2000? O čem to hovoríš? Zjedol si 1618 jedal za dara, kým si vytěhol tu hnusnou buksu. Ty si to rátal? Netrafil som? No tak či onak, dnes platím já. Cítiš pak suchliny? Naposledy otváral tú peňaženku ešte pred tvojím narodením. Veľmi tipné. Ďakujem. Počkaj, počkaj, počkaj. Toto si musíme zväčšniť. Tak. Kým máš vonku tú peňaženku, zišlo by sa mi pár drobných. No, tu máš. Ty umieraš? Naozaj neumieram, ani nie som chorý. Cítim sa úplne fantasticky. No dobre, pochopil som, ale správaš sa trochu podozrivo.